Irino, nasledovník, a chceš být, musíš zanechat všechno. Žádá si to naozaj Boh? Pojďte mu kyskada Salona, Sopranjou. Áno, alebo nie, chcem počuť. Áno. Áno. To je za nie. Marek? Ja si myslím, že třeba by si mohli nejaký věc změnit to, aby Bůh chtěl, aby to bylo prostě jedno. Moja otázka, moja odpověď je aj áno, aj nie. Aj áno, aj nie. Máme ich zanechať, aj nemáme ich zanechať. Teraz vám poviem prečo. Prečo nie? Prečo nie je preto, lebo boli ti dané darom. Boli ti dané darom a požehnané. Tvoja druhá polovica ti bola daná preto, aby bola obohatením pre teba. Tvoje deti ti boli darom, aby si mal radosť, aby si sa mal o koho starať. A deti sú príkladom, ako máš vychovovať potom Božie deti. Takže nie znamená, neznamená nie to, že ich máme zanechať. Nemáme ich zanechať. Ale oproti tomu, áno, máme ich zanechať. Hovorí o tom, že ak stojí medzi telom a Bohom, tak ich máš zanechať. Ak robia ti prekážku, že stoja medzi tebou a Bohom, že stoja v strede a ty nemôžeš ísť ďalej, že ty nemôžeš vstúpiť do tej slobody, ty nemôžeš vstúpiť do tej čistoty, do toho duchu a v pravde chodiť. Tu naši časté služina, tu naši rôde zrede vás, tu naši jednoducho barále zrede vás, tu jednoducho tu naši govorine spolo, jednoducho tu naši bezmotine, tu naši kerez nič. Lebo tak ti stoja prekážkou tvoje deti, tvoja rodina, tvoj manžel, tvoj majetok, tvoje peniaze, že to úplne koraj. To jednoducho nabídne sa rýchlo je sláva. Jednoducho ty nevládeš pozerať veci, ktoré Boh pre teba pripravil preto, lebo sú ti prekážkou tvoje vlastné, to, čo ti bolo dané darom. To, čo ti bolo dané preto, aby si sa potešil, nie preto, aby ti bolo modlom, aké sa rada žije, aké rena, spriťažané. Aby boli na steli, preto je tedy kies, toto je moje, a sa pere, to nie je nimi modlo. Varek napiske pre nás. Mnohé nane modla o rom, o čave, o love, a kalve, aké sa príde rodkosť, sa pere duchal. Ale fes duchal. A fes, že teba rečala modlovi činov pene, a teba uža, aká ma očave. Teba uža, aká ne je rodina. Deva úžal, lebo mi rovno. Deva úžal. Čas sikra úžal a me čas pa mire kamarátky. Deva čas sikra úžal a me maja rovno. Čas mi rovno je kapo mali to rovno. O to im hovorím. Že takedy si robíme prestávky s Bohom preto, lebo stále stoja veci, ktoré ti robia prekážko, sa ti kene prekážka pre kavoda, pojďte vás angol, pojďte barus, Tena mi schocitno a tena na vec Andrej, a to postihnutie. Lebo mám už sa obačal furt, pek tam. Na nevište. Tu veď žiadne korkové, sa jen cikno kšalovo a na baro, a furt im ocikno, není to dobré, potrebuje lekára. Potrebuje naštimovať lekára, hneď. Tak je to aj v duchovnom živote. To není nič iné. Keď ty sa nemodlíš, keď ty nemáš potrebu čítať Božie slovo, keď ty nemáš potrebu naštevovať s Bohom, keď ty nemáš potrebu byť s Božími deťmi, keď ty nemáš potrebu ísť a kázať evanjelium, keď ty nemáš potrebu ísť, tedy keď máš mysl, potrebuje Ježiša, a to už ukiačate prečo. A potom, nedaj Bože šume, že ja môj, a pania šelský pekne upávodá. No vtedy je to už neskoro. Keď si žiadne prečo opašal tú Amerén, a väčšine pomoc. Ale my sme teda kedy zabalení furt beha a roda z peskera. Ne, milí rodina, ja a moja hladnička, ja a moje deti, ja a môj manžel. Ale dosť toho je už. Amen. Už dosť toho je. Ježiš pedal,
A chceš byť mojím nasledovníkom? Buď sa môžem. To je jednoduché posolstvo sa vám vakeľa o čistote a v pravde. Ak chceš byť mojim nasledovníkom, a chceš vidieť to, čo ja vidím, a chceš vnímať to, čo ja vnímam, a chceš vnímať tak, ako ja vnímam, môj samorom, nechaj. Ježiš nadhenal akána peste rožďas, tedy zlečené na do detských domov. Boh hovorí o inom, o inej náprave. Miluj mňa. Aké sa mňu žalte nám, 37.4. Raduj sa vo mne a ja ti dám to, čo tvoje srdce túži. Či Boh nevie to, čo tvoje srdce túži? Či Boh nevie o tom, co ti rodilo rodeno, co ti rodilo chodilo? Varieta na tú modlí dnes a penes, co si mám odal na šúbe Ámri? Aj si mám modlila, možno rok, možno dva. A Boh ťa nepočuje, vieš prečo? Lebo Boh takedy nedával to, čo pýtaš, aby ťa nestratilo. Boh takedy nedáva veci to, čo takedy prosíme. Lebo vie, že by si sa mohla oddeliť od Neho. A On chce byť, aby si bola blízko Neho. To je náš Boh. Na konkrétke, že odelilo, del sa mu, na žalmo o veci áno. Boh vie to. A Boh ťa chce pomaly a pomaly učiť, tvoj tečas, aby si mohla vstúpiť a do Nikleja, k odovzdanosti, a to je sloboda. To je veľké spolko z tej Janes a tie aké skupestu veci sa veká protečíva tela, také na deva, kada na kamav, kada kamav sú dal tuke. Skús dať svoje deti Bohu do ruky. Nahávke, že ty ich dáš Bohu do ruk a pájsť penia. Zarábovali sa vyprávne veca a penia deva užar jedne so svojimi deťmi. Deva užar čas a tela a žarpe skupík. Nie. To nie je to, čo Boh chce. Zakedy miniame to, čo Boh pre nás má. A keď chceš vstúpiť do tej dokonalej slobode a te penes, deva adeson, deva kamach te pira, te voda, te dýchaš, tak potom hľadaj veci na sebe, sami kapel te odozvanom. Hľadaj veci, ktoré potrebuješ dať Bohu do ruk a te prenes. Devla, Lokes Polkes, chcem odozdať každú jednu vec, ktorú mi robí prekážkou. Tomu, aby som mohla žiť v úplnej slobode. Amen. Chceš urobiť taký krok viery, hej?